jedva vôbec, Samson. Už trikrát si ma oklamal a ja stále neviem, v čom počíva tvoja sila. Aj britva sa ešte mojej hlavy nikdy nedotkla. Keď mi niekto ostriha moje vlasy, zmizne s nimi aj moja sila. Hneď sa vrátim, Samsonko. Čo? Ten teraz mi úplne otvoril svoje srdce. Kríte na môj pokyn. Počkám, kým ma zavoláš. Spí, Samsonko, spí. Filištinci idú na teba, Samson! Vladíš, ak ich pobiem ako vždy.